Dovolte mi pár slov o Danielu Videlnicovi. Daniel studoval na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě u profesorky Lehocké a docenta Vychlopeňa. Absolvoval v roce 1984. Věnuje se komorní i monumentální malbě, grafice, artprotisu, plastice, polychromovaným prostorovým objektům a dokonce i bodypaintingu, ale i rozmanitým formám designu a reklamy. Ve svém díle Daniel Videlnica upřednostňuje barevné kontrasty, jsou v něm patrné prvky klasické moderny, abstraktního expresionismu, pop artu, ale i tradičního umění domorodých kultur. Jak lze vidět na vystavených obrazech, mnohdy uplatňuje také důsledně geometrické nebo naopak lyricko-poetické principy. Od roku 1984 představil Daniel Videlnica svá díla, nejen obrazy, ale taky tapisérie či grafiky, na přibližně 300 samostatných výstavách, a to nejen na rodném Slovensku, ale i v České republice, v Rakousku, v Maďarsku, Polsku, Německu, Francii, Itálii, Řecku, mimo Evropu potom také v Jižní Koreji, v Brazílii, v Mexiku, Kanadě, Egyptě či Etiopii. No a my máme velké štěstí, že dnes vystavuje v Olomouci. Na Hané. Jeho díla jsou zastoupena ve sbírkách řady galerií a muzeí, ale i v soukromých sbírkách na Slovensku, v České republice i v zahraničí. Známá je také jeho dlouhodobá spolupráce se středoevropským výstavním projektem Danubiana, v jehož blízkosti trvale žije a tvoří. Já jsem Danubianu navštívila loni a byla jsem velmi překvapená a potěšená, jaké krásné, obrovské dílo tam máš, Danieli. Takže zveme vás všechny taky do Danubiany. Je to u Dunaje za Bratislavou. Aktuální výstava Daniela představuje výběr středně a velkoformátových obrazů z posledních let, od klasické malby akrylem přes kombinovanou techniku až k nejnovější počítačové grafice, kolážím pod uceleným názvem Nové proměny. Taky v součástí jsou textilní díla, takže myslím, že by si každý mohl najít to své. Daniel, já bych se ráda zeptala, jestli si vzpomeneš na vůbec svoji první výstavu v Čechách. Co tě vlastně přivedlo, přátelé nebo galeristé? Dobrý den, já vás všetkých zdravím a som rád, že práve v tejto galerii môžem predstaviť svoju tvorbu a nakoniec aj stretnúť sa s vami, ktorí zrejme máte záujem o umenie a môžeme si o tom potom aj bližšie niečo povedať. Čo sa týka mojej výstavy prvej v Čechách, tak bolo to v Prahe, bola to Galéria Millennium na Malej Strane a bola to výstava, ktorá, myslím si, že nejako tak splnila moju túžbu dostať sa do Prahy, alebo samozrejme to je mesto, ktoré je bohaté kultúrou a takisto aj Olomouc som spoznal, že to je kultúrne mesto, takže sú to také míľniky, ale zároveň veľmi potešujúce, že sa tam môžem nejako prezentovať. Já jsem byla nedávno, jak jsem zmínila, na tvé vernisáži u Bolka Polívky, a protože jsem se teď vrátila ze Zlína plného herců z filmového festivalu Zlínfest, tak mě by zajímalo, jak dlouho vás to přátelství s Bolkem pojí, a protože vím o něco o těch vašich projektech, které byly velmi zajímavé a moc se mě to líbilo, když si o tom vyprávěl včera, tak mohl bys taky mým přátelům a našim návštěvníkům prozradit něco o tom přátelství, jak dlouho to trvá a co jste spolu všechno už zažili. Áno, s Bolkom sa mám možnosť poznať už asi 20 rokov, čiže je to dosť dlhá doba, ale je to priateľstvo, ktoré malo nejakú náplň, malo to nejaký zmysel v nejakých počinoch a to bolo tak, že my sme sa zoznamili v Bratislave, boli úplne náhodou, bol na mojej výstave a ho to zaujalo a potom vlastne povedal takú myšlienku, že by nebolo zlé nejako sa prezentovať Slováci a takisto aj českí umelci u ňoho ešte na farme v Olšanoch. A tak sme spolu vytvorili taký projekt, že Olšaný kolor 4+4, 4 Slováci, 4 Češi. A
Bol to vlastne taký workshop, sympózium, kde sme sa stretávali, kde sme tvorili spolu, boli vždy námet, nejakú tému, ale niekedy to boli aj sochárske sympózia a takto sme tam spolu sa roky stretávali a tak sa aj to naše priateľstvo nejako utužilo a tým, že Bolek robieval výstavy aj v svojom divadle, a nakoľko teraz to divadlo je premiestnené do iných priestorov, tak si z toho spravil iba galériu. Galéria má názov U dvoch polivku, nakoľko architekt, ktorý tú budovu navrhol, sa volal tak ako Bolek, hoci to nie je žiadna rodina, tak sa to volá, že U dvoch polivku galérie. A môžem povedať, že sú to zaujímavé priestory, kde ľudia možno sú zvyknutí chodiť do divadla, ale zrazu je z toho vytvorené niečo ako tuna, že je to spojený priestor s výstavou, zároveň je tam aj kaviarenská časť, takže ľudia, keď tam prídu, tak si tam môžu stráviť nejaký čas v tom prostredí. Takže takto nejako sme sa s Volkom stretávali, aj sa stretávame a možno asi zajtra sa zastavím u neho v Olšanov, keď pôjdem odtiaľto. Takže môžem povedať, že je tu vnímavé publikum a ja mu doporučím, ináč mal sem prísť, ale on povedal, že on si to tu dojde ešte omrknúť. Takže doufám, že to budete mapovat taky. Danieli, mě by ještě zajímala jedna věc. Jak je to s tebou a s chutí, jestli děláš v poslední době třeba víc grafiky nebo víc textilu nebo maluješ? Jak to máš? Máš období, kdy třeba se věnuješ dlouhou dobu nebo delší dobu jenom malování a potom zase grafice, nebo to tak střídáš podle toho, jak se vyspíš takzvaně? No, ja by som to nejako tak zhodnotil, že ja stále mám pocit, že robím na jednom obraze. A to je vlastne to myšlienkové nejaké sústredenie sa na to, aby ten obraz mal nejaký svoj myšlienkový náboj, aby ten obraz bol niečom vypovedný a aby to mal aj svoju formu. Možno už sa mi vytvorila nejaká moja abeceda, akej sa vyjadrujem na tých obrazoch, ale zároveň nemám rád, keď sa dlho začínam opakovať a kopírovať sám seba. A to ma začína nudiť. Takže vtedy ako posúvam tú formu, ale zároveň aj to médium, takže sú to rôzne disciplíny, ale vždy mám pocit, že malujem na jednom obraze. My tady máme taky pro vás publikace Danielovi k prodeji, vzadu pod tou grafikou, takže pokud budete mít zájem, můžete si prohlédnout a u mého kolegy Lukáše potom zakoupit. To zase ne každý umělec má takové krásné katalogy a publikace, takže je to opravdu nádhera. Danieli, já doufám, že výstava bude úspěšná. Necháme ještě kluky zahrát jednu skladbu a pak si připijeme. Áno, ďakujem, ale ja by som ešte chcel iba jednu takú pripomienku, že ako ste si mali možnosť pozrieť už túto expozíciu, ono tie obrazy, už tu boli také názory, že aké sú pozitívne, že táto doba je taká rôzna, dosť je tu tých ako depresií a dosť je tu možno nejakých negativistických pohľadov, ktoré sa môžu aj v tvorbe odzrkadľovať, ale to nie je môj problém. Ja hovorím, ja som tak človek nastavený, ja ten negatíva ako si neodkladám, že to púšťam za seba a práve tieto obrazy sú odzrkadlením môjho myslenia. Takže dúfam, že aj vás oslovia a že vám vytvoria nejakú harmóniu, možno že v duši. A to je vlastne zmysel mojej tvorby. Já bych ještě prozradila, že Danielova manželka je taky skvělá výtvarnice a možná bych poprosila, kdybys mohl pozvat na výstavu, kterou teď tvoje žena chystá. Ďakujem. Za manželku iba toľko, že manželka je reštaurátorka, ale zároveň má aj takú svoju
druhú časť, teda venujeme sa voľnej tvorbe a ono, aj keď sme už 40 rokov manželia, že teda sa už poznáme, ale tá jej tvorba je trošku odlišná ako to, čo robím ja. Na jednej strane ma to teší, že nikto nemôže povedať, kto od koho sa opisuje alebo poučuje, ale ona je reštaurátorka, ktorá, teraz poviem o tej jej profesnej hlavnej činnosti, ktorá vydala niekoľko kníh o tom, dokonca jednu knihu, posledne, keď bol pápež na Slovensku, tak pani prezidentka darovala pápežovi tú jej knihu ako oficiálny dar, čo bola taká akože podsta. V tej knihe ona vlastne opisuje záchranu 100 umeleckých pamiatok na Slovensku, ktoré sú aj v rámci UNESCO a takisto aj v Taliansku. Ona tam študovala v Ríme a ona má taký teraz dlhodobejší projekt. Objavila jeden obraz, starý taliansky obraz, tak zhruba 16. storočie, ktorý po dôkladnom zreštaurovaní a analýzach rentgenov odstránila vrchnú malbu a potom sa objavil krásny výjav motív Davida za hlavou Goliáša. Vtedy ona povedala, že jej to veľmi pripomína obraz od Caravaggia. A tento obraz 5 rokov skúma, študuje ho a píše o tom ako dokumentáciu a ja verím, že raz sa to potvrdí, že máme na Slovensku Caravaggia. A to bude veľký vrat, ktorý prajem. Takže díky.